U Šidze Otrimana udatna promocija najnovšej knižky Leoni Labos Hajdukovej Цеплосц дїлох, перли, слово, zo čím označena je 80. ročnica života i tvorčosti autorki zo Nového Sadu, odnosno Šidu. V číslených hostoch privítal paroch šidžanský dekan rímsky Michajlo Režak a v živote i tvorčosti pani Leoni Hajdukovej bešedovala profesor Irinka Papugová. Recenziu prečítali profesor Zdenko Lazor i nastavnica Zlatka Siv-Zdravic a čas komentarovala i jedna od recenzentoch profesor Vera Radivojkov. Poeziju našich význačných pisateljoh čitali Sanja Tirkajlova i 7 školjare, co hodza na hodzini ruskого jazika. Na koncu pani Leona Hajdukova podzekovala šidskim, ktorí pomohli vydanie knižky a okreme šidžanskej parochii i KPD Đuratiš, ktorým pridala i po príkladni knižky.